Neodpisuj ma si na to čas. Keď tak pozerám na to, nebudú to moc zaujímavé známky. Ale čo je výsledko? Prázdne papiere u niektorých. No Mane, že ideme pečatiť triednu knihu. Kde je? Lubo, daj ju sem, zase ju máš v ruksaku, si ju zobral domov? Nie, neviem, kde je, ja som ju nemal. Druhá triedna kniha, silná podľaska, kde je? Čo ste mali, akú hodinu predtým? Žiadnu. Akože žiadnu, zase ste prišli neskoro, že? Kde je, tak do zborovne, poďme pre ňu. Tu máš, to je ona. Ja sa nechcem. Chýba ti niečo? To je naša trestná kniha. A vieš, kto ju má? Ja ju mám. Ak ju chceš získať späť, tak prídi o 5 minút na letisko. Čakám ťa. Neskoro. Áno? Andrej, ukradli nám triednu knihu. Čože triednu knihu? Mám pre teba robotu. Za 5 minút na Morovňanskom letisku. Som tam, utekal. Takže ideme na letisko, poďme! Organizovaný odchod, rýchlo. Príjemný deň, triedna. Thank you.
Andrej, verím ti. Vieš, ako sme sa dohodli. Ideš na to. Budem sa snažiť. You just got hustled for a wad of cash, man. What you gon' do? Act a fool. Now your friends just smoked up your brand new stash. Say, what you gon' do? Act a fool. Now them girls up the block still running they mouth. Boy, what you gon' do? Act a fool. If anybody talk bad about the dirty sound, tell me what I'm gon' do. Act a fool. I got my eyes wide shut and my trunk wide open. Donuts last week in the street, yeah. Still smoking. Hey. See, I'm off the antifreeze and my car is tipsy. On the off-ramp, doing about 150. Rolling through East Burn on my way to Benny Hill. Yeah. Killing me for finding my bargain.